Nemecká spojená škola internátu Červenícia poskytujeme výchovu a vzdelávanie žiakom s ťažkým zdravotným znevýhodnením, prevažne sluchoslepotov, to znamená poruchou zraku a sluchu, ku ktorému je pridružené mentálne postihnutie. A v tomto školskom roku máme 39 žiakov. A povieš nám, jak sa voláš? Ty si Janka. Veronika, a nie Janka. Ešte čo? 7. Super. A čo stávaš? Ukáž mi, čo stávaš? Čo robíš? Domček. Jak sa volá? Lucka. Lucka. Lucka je moja. A niektoré deti vidím, že sú aj na vozíčkoch. Vzhľadom k tejto ťažkej diagnóze zraku a sluchu a mentálnemu postihnutiu samozrejme máme pridružené aj telesné postihnutie, autizmus, poruchy správania, poruchy pozornosti, narušenú komunikačnú schopnosť, čiže naozaj ide o takú splet zdravotných znevýhodnení, s ktorými pracujeme. No, čo ty vyrábaš? Povedz. On nepovie. On nerozpráva. Nerozpráva. Schopnosť nepočuje dobre, načúvacie prístroje a mentálne postihnutie stredného určite. Dobre. Ja nepomôžem? Práca je náročná, ale samozrejme môžem za kolegynky povedať, že určite je to poslanie, ktoré robíme, nemôžeme hovoriť o práci. Pravidelné cvičenie a rehabilitácia sú pre tieto deti životne dôležité. Ale aby sa dostali do rehabilitačnej telocvične, ktorá je vo vedľajšej budove, musia prekonať aj tieto schody. Pomôžte nám to zmeniť. No už pochopil pointu. V rámci projektu Hniezdo sme začali stavať nový pavilón, ktorý prepojí školu s telocvičňou. Vzniknú tu nové špeciálne triedy, multisenzorická miestnosť a na poschodí bezbariérové oddelenie pre hydroterapiu a masáže. Už sme začali. Základy budujeme v poctivej skale. Pripojte sa aj vy k donorom a realizátorom tejto skvelej myšlienky. Pridajte svoju tehlu do spoločnej stavby. Pretože tieto deti a ich pedagógovia to naozaj potrebujú. Ďakujeme za vašu podporu.